Čaute, tu je MC Ghost. Facebook. Ja vás vítam u ďalšom videu a dnešné video je odhalenie. Takže možno si hovoríte, kto som. Takže ja teraz ukážem. Mal som vytvorený nový kanál, ale už tam nenatáčam. Možno aj viete. Tak. To je ten môj starý kanál. Mám tu moje intro. A keď si všimnete, máme rovnaké hlasy. Možno, keď... OK, čaute teda ty, a vítam. Mohli ste si všimnúť? Ja som to pozastavil, aby ste ma počuli lepšie. No. Mal som tu 21 odberov, vidíte, že mám. Takže je to také menšie odhalenie. A tu v tomto tu ásku ja to stopnem, aby ste ma nevideli. Ešte odhalenie. A tu mám napísané, že tento kanál, môj ďalší channel, a keď si na to kliknete, tak sa vám zobrazí tento kanál, takže už som sa ho tak menej odhalil. Takže je to také odhalenie a možno bude aj odhalenie s tvárou a tak, takže čau.